Volejbalisti VK Prievidza skončili v minulej sezóne na 6. mieste. Práve začínajúcej majú určite vyššie ambície. Tým, ktorý sa im podarilo zložiť, už v prvom zápase ukázal, že na minulú sezónu treba rýchlo zabudnúť. Lopta je však guľatá. 10 hráčov odišlo, 10 hráčov nových prišlo, ostali iba domáci Paťo Šimko na bloku a Marek Hraňo na libere. Máme dvoch nových nahrávačov. Maťa Jančúru, bývalého hráča Trenčína a Rajka Štrugara z Čiernej hory, ktorý mal ešte reprezentačné povinnosti, tak takisto sa k nám pripojil až neskôr. Na blokárskom poste k Paťovi pribudol mladý kanadský hráč Daniel Grant, vysoký nádejný hráč a veľmi skúsený Poliak Robert Šerbaniuk, ktorý verím, že pomôže dvom spoluhráčom na tomto poste. Lepším výkonom, ďalej na smečiarských postoch je to Andrej Patúc, náš nový kapitán družstva, Miňo Javorčík z Košíc, minuloročný bronzový hráč a ďalší Dino Hovorka, ktorý má aj nejakú takú manažerskú funkciu v našom klube a veľkou posilou je nový hráč Ruslan Sorokins z Lotyšska, ktorý sa venuje aj bičo volejbalu, takže skúsenosti má takisto na rozdávanie. A na libere k Marekovi Hraňovi pribudol ďalší kanadský hráč Erik Mattsson, ktorý hrával minulú sezónu v nemeckej lige. Zabudol si ešte na jednu hviezdu, ktorá pripomína postavou aj farbou pokožky nášho legendárneho Kervina. Nezabudol som, na univerzále máme nášho portugalského hráča Valdíra Sequeiru, reprezentanta takisto, ktorý sa pripojil k nám až tento týždeň, tak verím, že bude prínosom a bude minimálne tak dobrý ako Volkervin. Dôležitou posilou je asistent trénera, legenda slovenského volejbalu Richard Nemec. Prvým súperom Prievidze v sobotu boli mladé olympijské nádeje z Trenčína. Domáci začali zápas výborne. Prvý technický timeout bol za stavu 8-3. S chuťou hrajúci hráči Prievidze v nových bielých dresoch nedali v prvom sete šancu bojovným mladíkom a vyhrali ho 25-11. Tri chyby domácich dostali v druhom sete na konia Trenčanov a tí vyhrávali pri prvej technickej pauze 8-5. Hráči COP Trenčín videli príležitosť vyhrať set nad favoritom a tak až 18. bod domácich zaznamenal definitívny obrat v tomto vyrovnanom sete. 7-bodová šnúra VK od stavu 15-17 rozhodla o vedení 22-17, aj keď domáci potrebovali v závere na víťazstvo 5-set balov. Set sa skončil 25-22. Posledný set rozbehli hráči v bielom rovnako ako prvý a zahrali si všetci hráči okrem poľského legionára Ščerbaniuka, ktorého tréner pre drobné zranenie šetril. Set po jednoznačnom priebehu 13-4, neskôr 19-8, skončil 25-13. Prievidza vyhrala prvý zápas 3-0. Na Slovensku sa po angažmáne v Kazachstane vrátil bývalý reprezentačný kormidelník Peter Kalný, aby skúsenosťami pomohol tam, kde je to najviac treba, pri mládeži. My keď sme trošku hrali volejbal, tak vždy prišla séria, keď sme dostali 2-3 esa a vrcholilo to Javorčíkovým servisom v 3. sete, takže vlastne domáci nás nepustili do hry. No, kultivovaný, veľmi kultivovaný volejbal zo strany domácich, dá sa povedať, že bez chýb. Ja som príjemne prekvapený, vo veľmi dobrom stave sú hráči, ktorí tu dlhšie neboli, legionári, aj univerzál, aj nahrávač, takže to sú výrazné posily. Samozrejme aj Lotyže v poriadku, takže to je jedno rutinované družstvo, ktoré spravilo presne to, čo malo urobiť, dotlačiť mladíkov ku chybám a to sa im podarilo. V prievidskom drese s číslom 3 výborne podával Milan Javorčík. Milana poznáme ako súpera z rodnej Revúcej, Humenného a aj z Košíc. Ten tým je nový, poznáte sa s niektorými len doslova pár dní. Ako to vyzerá v Prievidzi? No, je to tak, narýchlo by som povedal, pospájame, pretože väčšina hráčov mala povinnosti v reprezentácii, takže prišli prakticky na poslednú chvíľu, takže dneska to ešte trošku bolo vidno, že nie je to až také zohraté. Ale mali sme ľahšieho supera, chvála Bohu, dneska, čiže mohli sme to trošku skomunikovať, mohli sme sa spoznať navzájom a myslím, že tými tréningami a tými zápasmi to zohráme lepšie a budeme len v tej výkonnosti stúpať. Hral si kade-tade, tak už vieš porovnať, ale aj keď ešte len prvý zápas, tak zdá sa ti, že by to mohlo byť dobré. Tak zdanie niekedy klame, ale nechávame to tak, ideme sa zohrať, rozkomunikovať to, hlavne sú tam chlapci z rôznych štátov, čiže niekedy tá komunikácia viazne, niekedy tak kričíme niečo po slovensky, oni tomu nerozumejú a zase naopak, takže musíme to dať nejako dokopy, ale myslím si, že tí chalani majú veľa odohraté, boli v zahraničí, takže myslím si, že pomôžu celému týmu a každý, keď dá do toho to svoje, tak bude to dobre. Domáci tréner Kaša bol po zápase spokojný, aj keď jeho hráči majú ešte rezervy v súhre, čo je ale na začiatku pochopiteľné.
Úvodný zápas sme našťastie zvládli, uspokojili sme, verím, aj našich priaznivcov, ktorí nás prišli podporiť. Zápas bol jednoznačne z našej strany relatívne dobrý. V druhom sete sme nakopili nejaké chyby, super zlepšil svoju útočnú hru, čím sa držal vyrovnaný stav. V závere Miňu Javorčík pritvrdil na podaní. Otrhli sme sa, úspešne sme to dotiahli do víťazného konca. Prvý, tretí set bol jednoznačne v našej režii, kde sme robili len také menšie chybičky, hlavne v komunikácii a v zohratosti. Toto bol náš prvý spoločný zápas v tejto zostave, keďže od tohto týždňa iba trénujeme kompletne celý tým, tak verím, že budeme iba napredovať a baviť našich divákov. Je len škoda, že na nových hráčov sa prišlo pozrieť len okolo 200 divákov. Netradičný termín a aj slabšia propagácia urobili svoje. Napraviť to môžu už v nedeľu 23. októbra. O 18. hrajú Prievidzenie doma s Komárnom. Predtým nastúpia v stredu 19. októbra na Myjave.